Keď sa povie zdravotníctvo, v každom z nás to vyvoláva iný pocit. Strach, stres, traumatické zážitky, ale aj vtipné príhody a situácie. Ja som Matej. A ja som Denisa. Sme lekári a spoločne budeme riešiť a vysvetľovať rôzne medicínske témy. Tak, aby medicína nebola traumou pre nikoho. Lekár si nás posadí do ambulancie a začne sa pýtať kopu otázok. Veľa z tých otázok nám vôbec nedáva zmysel. Prečo sa neoplatí klamať lekárovi? Otázky, ktoré sú pre nás intimné, nechcem na ne odpovedať, tak sa snažím urobiť zo seba krajšieho človeka. Aký to má potom vplyv na poskytovanie zdravotnej starostlivosti alebo na rozhodnutie lekára? Maťko, obaja sme lekári. Obaja vyšetrujeme pacientov aj v ambulanciách, aj na urgentnom príjme, na záchránkach. Prečo sa neoplatí klamať lekárovi? To je veľmi priama otázka, ktorú na mňa dávaš. Tomu ver. Čakal som to, že začneme takto z hurta. No, v prvom rade by som rád zareagoval na to klamanie, že ono nie vždycky chcem rovno chrániť toho pacienta. Hej, ja som tu na tej druhej strane, lebo tiež niekedy rád prikrášlim tu. Ty si diablov advokát. Áno, ja som ten človek, ktorý, vieš, veci sa dajú povedať všelijako a niekedy sa dajú povedať tak, aby krajšie zneli. Áno. Ale prečo je to nebezpečné zrovna v medicíne? Áno, uznávam, je dobre niekedy vyzerať v očiach iných ľudí celkom fajn, chápem to, túto potrebu, ale zrovna v tejto medicíne je to u nás veľmi nebezpečné. Tí pacienti veľakrát klamú napríklad v liečbe. Možno ešte by som to tak zdôraznil, že klamú, to je také dosť silné slovo, ktoré pozmeňujú realitu. Áno, upravujú realitu tak, aby znela lepšie, aby vyzerala farebnejšie a krajšie. No a v podstate s týmto sa stretávame asi všade. Neviem, nie na záchranke. Myslím si, že obvodní lekári by vedeli povedať spústu príhod o tom, ako sa realita dá teda pretočiť aj z druhej strany. No, daj nejaký príbeh. Poď. Ja som anesteziológ. Pri niektorých operačných výkonoch sa dá vybrať, aký typ anestézie sa bude používať pri tej operácii. A také v zásade dva veľké druhy sú celková a spinálna alebo nejaká epidurálna anestézia. To spinálna, sú také tie, čo sa pichne do chrbta. Hej? Áno, umrtvia sa obidve nohy a dá sa treba zoperovať od pupka dole. A anesteziolog vždy vyhodnotí, že ktorá z tých dvoch je lepšia pre konkrétneho pacienta. Len my potrebujeme presne vedieť, ako ten pacient na tom je, aké lieky berie, aké má treba či pije alkohol, alebo má nejaké lieky na spanie, lebo nám to potom mení to rozhodnutie. A mala som jedného takého pacienta, prišlo mi, že pre neho by bolo výhodnejšia spinálna anestézia, aby nemusel spať hlboko. A on mal podmienku, že ale on by chcel pritom spať. Ono sa to dá. Spinálna anestézia sa dá kombinovať aj s tým, že pacient spí. Nemusí byť ale tak hlboko bezvedomý, ako by bol pri celkovej anestéze. Tak sme sa dohodli, že dobre, bude spinálna anestézia, že ja mu dám niečo na spanie a bude počas tej anestézie spať. No. A tam som zistila, že asi mi nehovoril pravdu, čo sa týka alkoholu alebo nejakých liekov na spanie. Lebo ja som mu dala 4, aby sme z toho spali. 4. Dlho. Niektorí asi navždy, keby som takú dávku dala. A on si zývol. A už že... No, a kedy budem spať? Povedali ste mi, že budem spať. A ja kúkam na neho, že ja už 4 ampule do neho vybúchané a on si zývol. To není s kostolným poriadkom. A tam tak rozmýšľa, že či pán nepije viac, ako povedal. A takto sa mi celú tú anestézu mi vyčítal, že nespí. Ale ja som mu už dala také dávky, že už som sa bála mu aj pridávať. No takže v podstate ste dvaja klamali. Ty, že ho uspíš a on, že nepije. Takže ja neviem, čo tu na pacientovi hľadáš problém. Kde není. A vlastne tam sa zistilo, že nehovoril až tak úplne pravdu a mne sa tá anestéza nedala viesť tak, ako som si ju predstavovala na základe toho, čo on povedal. Tak vieš, no tak pijete alkohol, to je také. Spolu, hej? No, mohli ste si uliať, možno by vám to prešlo rýchlejšie. No, je to taká otázka, vieš, no tak čo sa považuje za pitie alkoholu na Slovensku, hej? To je tiež pravda. To je taký relatívny pojem, lebo aspoň keď sa pýtam pacientov, či pije alkohol, tak každý ti iba takú grimasu neurčitú dá a ty len tak tušíš, že či to je tá grimasa, ktorá už je, že hej, alebo je to len taká, že si dá 2 deci vína 3-krát do týždňa a je v pohode s tým. No ešte býva taká odpoveď, že príležitosne. Áno, príležitosne. A ty napíšeš, že príležitosne, ale už zo skúsenosti vieš, že čo považujete za príležitosť? A zistíš, že príležitosť je každý deň. Áno, každý deň je nová príležitosť. No to potom, ako mne to je jedno, my nesúdime, len potrebujem to vedieť, aby som vedela tomu prispôsobiť našu liečbu alebo anestézu. V akých ďalších prípadoch napríklad sa neoplatí klamať? Tých prípadov je veľa, napríklad v tej medicíne prvého kontaktu, čiže keď prídete k obvodnému lekárovi,
alebo na urgentný príjem, na záchranku. Tam tie údaje, najmä o dĺžke trvania ťažkostí, sú veľmi podstatné. Lebo sú pacienti, ktorí povedia, že teraz túto ma začína boleť brucho, ale to brucho ho boli 3 týždne. To nie je len o tom, že dobre, teraz si vyžiadal urgentné vyšetrenie, chce to poriešiť teraz v piatok večer o 11:00 a myslí si, že ho ošetria, alebo ho ošetria, lebo na Slovensku je nastavená tá starostlivosť tak, že väčšina pacientov dostane ošetrenie. Ale ide o to, že keď je taká 3-týždňová bolesť brucha, tak rozmýšľame nad inými vecami, ako keď je náhle vzniknutá bolesť brucha. Čiže toto som nemala na záchranke rada, lebo nás volali na záchranke, že akutne vzniknutá bolesť brucha, my tam ideme, prídeme, vyšetrujeme, pacient povie, že teraz ma začalo to brucho bolieť, dobre, dáš, zaliečíš, vyšetríš, ideš s ním na urgentný príjem a tam ešte si tam v tej ambulancii a lekár urgentného príjmu sa pýta pacienta, a ako dlho vás to brucho bolí? A on povie, že no, tak už 2 mesiace. A ty, že čo? A on, ten doktor z toho urgentu na teba pozerá, že ty si ten zlý. Áno. A ty, že ale ja som nevedel. 40. pacient v priebehu 12 hodín a ty tam dovezieš 3-mesačné bolesti brucha. Áno. A toto sú tie komunikačné chyby. To sa deje často. Fakt, pacienta vyšetria v priebehu pol hodiny 3 rôzni ľudia a dostanú 3 rôzne odpovede. Není to len o tom, že my sme nejakí detailisti a potrebujeme to úplne do detailov zapísať, ale ako si spomínala, pri tej anestéze je to veľmi dôležité. U mladých ľudí sa pýtame často aj na tie drogy, či nejaké užíval teraz. To všetko môže reagovať s tou liečbou, ktorú my podáme a môže to mať veľké následky. No hlavne to môže byť problém aj u tých, ktorí napríklad už sa vyliečili z nejakej závislosti a my dávame lieky, ktoré tú závislosť môžu pripomenúť tomu človeku, lebo dávame aj také. A môže to dopadnúť tak, že sa k tomu vráti a ani o tom nevie. A my keby vieme, že už niečo takéto prešiel, tak by sme k tomu kľudne tú liečbu vedeli prispôsobiť. Veď cieľom je, aby z toho vyšli obaja dobre, aj lekár, aj pacient. V dobrej kondícii. No, môže to byť trošku problémik. Potom taký ďalší problém je napríklad s fajčením. Lebo my sa veľa pýtame na anestéze pred tými operačnými vyšetreniami, nás zaujíma strašne veľa vecí. A jedno z nich je, koľko cigariet denne fajčíte, ak fajčíte. No to je taká zvláštna otázka, to sa prečo pýtaš? No, veď toto. A pravidlo je, že to ešte vynásobíš 2 väčšinou. To číslo, ktoré ti uvedie ten pacient, vynásobíš 2. No, lebo tak to fajčenie vieme všetci, že ovplyvňuje plúca. A my tie plúca pri tej anestéze celkom potrebujeme mať nejakým spôsobom funkčné a vedieť o ich limitáciách. A sú lieky, ktoré môžu trebárs prieduškovú sekreciu hlienov zvýšiť, alebo môžu zúžiť priedušky a my to potrebujeme vedieť, pretože tí fajčiari na to potom reagujú horšie. O nič iné nejde, my to vieme, len to potrebujeme vedieť. Mne je to jedno, koľko fajčí, je jeho rozhodnutie. No a potom sa ti stane, že máš pacienta, chceš ho zobudiť z anestézie celkovej, má kanilu v dýchacích cestách, potrebuješ ju vyťahnuť von. A jak ju ťaháš von, tak ťaháš aj polmetrový zelený sopel, ktorý sa ti tam v polovici zasekne a potom sa o ňo naťahujete dnu von. Pozeráš, priedušky sa zužujú, pacientovi sa začína horšie dýchať a tebe je jasné, že tých 5, čo priznal, ani tých 10, čo si vypočítal, nebude úplne pravda a máš potom komplikáciu, s ktorou si predtým nerátal, lebo na ktorú si sa mohol v podstate pripraviť dopredu. No áno, mohol si sa na to pripraviť. No pre mňa akože čo je najväčší stres presne u týchto fajčiarov je to, že keď robia nejaké operácie na bruchu, napríklad tie také typické prietrže, hernie, jak sa to slovensky povie, po česky je to kýla. Prietrž, nie? Prietrž asi. Prietrž. No, tak tam je veľmi dôležité, keď tí chirurgovia 2 hodiny tam štopkajú jemnú prácu a snažia sa tam tú sieťku príšiť. No. A jediné, čo od nás ako od anestézy chcú, je, aby pacient nekašľal, keď sa budí. No, a keď on vyfajčí 30 cigariet denne 30 rokov, tak tam ten problém sa znásobuje a fakt kašľať bude. A potom mu sanitár drží brucho a všetci dúfame, že nebude toľko kašľať a že to všetky stehy udržíme. No tak podľa toho, ako to dobre zašili, no. Tam sa ukáže. Pravá sieťka. Tam sa pravda ukáže. No, toto. No presne ako si povedala, čiže to fajčenie spôsobuje to, že sa vytvárajú tie hlieny v tých dýchacích cestách, ktoré bežne tomu človeku nevadia za normálnych okolností, až tak, lebo je na to zvyknutý, ale v tej anestéze sa to ukáže. No tá nadprodukcia tých hlienov potom je taká, že a prehltnite si tie slinky, čo ti povie sestra, keď sa zobudíš a ty, že no, to nie sú slinky. To je veľká výhoda, že si to potom nepamätáš. Tak prirodzene ich jeme zase no, o tom potom. Zase nebudeme si klamať, aspoň.
Nie si taký hladný počase. Mala som jedného spolužiaka, ten bol zase extrémne úprimný k lekárom. Ten mal, ale on je tiež anesteziológ a išiel na predoperačné vyšetrenie, však aj my sme pacienti, aj my chodíme po doktoroch a pýtali sa ho, že no a drogy? A on že experimentálne. A pod tým si predstav, čo chceš. Všetky experimenty, aké môžu byť a budú, tak tie vykonal, hej? No to je výborné, to je to, čo chceš počuť. A teraz ako lekár sa zarazíš a začneš zamýšľať sa viacej, že chcem vedieť alebo nechcem vedieť. Zaujíma ťa to, uznávam, zaujíma ťa to, ale keď to nie je nejaká špecifická jedna, alebo že ich neužíva nejako pravidelne, tak až tak veľa to nemení na našom rozhodnutí. Problémy sú také, čo sa užívajú dlhodobo a ešte ich pekne kombinuje. Nech to šlape. Áno. A hlavne také, čo ovplyvňujú mozog tlmivým spôsobom alebo excitačným spôsobom, zobudzajúcim, že potom to veľmi ovplyvňuje tú anestézu. No dobre, a čo také, lebo veľmi často, aspoň ja sa pýtam, ale väčšina anesteziologov pred tou operáciou, že či ho bolí hrdlo napríklad, či nekašle, lebo sú pacienti, ktorí sú poučení, že oni vedia, že keď bude chorý, tak ho neuspia. No, tak dá sa to nejako obísť, poviem, že nie, nebolí ma to hrdlo teraz vôbec a idem na tú operáciu, môžem si tým uškodiť? No veď to, že tie infekty tých dýchacích ciest sú také zradné, lebo pokiaľ je to plánovaná operácia a pacient má takýto infekt, tak vieš, operácia sama o sebe znižuje imunitu, potlača imunitu, tá infekcia sa môže výrazne rozšíriť, alebo ti to kanilou, keď sa intubuje, proste presunieme za hlasivky do trachei a rozšíri sa ten zápal z horných ciest do plúc napríklad. A taký zápal plúc už troška komplikuje po operačnej situáciu. No, napríklad toto nie každý vie, že počas tej anestézii, teda nie počas každej, ale počas väčšiny anestézie sú tie dýchacie cesty zabezpečené kanilou. Volá sa to kanila, čiže to je taká rúrka, ktorá sa strká vlastne cez ústa až do dýchacích ciest, do tých plúc, v podstate ešte nad pľúca, hej, do tej oblasti a počas tej operácie za nás dýcha ten prístroj, ventilátor. No a práve tým prechodom tej rúrky cez tie ústa, práve v tej oblasti, kde môže byť tá infekcia, sa môže spôsobiť to, že na tej rúrke zostanú tie baktérie, tie vírusy a zaniesú sa priamo tam, kde ich nechceme. A je troška rozdiel, či máme zapálené hrdlo alebo zapálené pľúca. Po operácii, ktorá je sama o sebe stres pre ten organizmus a ten organizmus je v tom čase oslabený. Áno, ono sa aj podceňuje, aj herpesy sa podceňujú na ústach, aktívne infekcie, že je to len pera, čo to má spoločné, idú mi operovať koleno alebo brucho, čo to má s tým spoločné, ale ono to neradno toto podceňovať, lebo taká herpetická infekcia, to už je potom iná káva, no. Ono sa to nezdá, my máme niekedy fakt ako lekári otázky, ktoré nedávajú na prvú zmysel a príde ti, že to som mu nepovedal, ale nevadí, ale ono to potom veľa spraví, keď sa začne niečo reťaziť. No alebo sa niečo skomplikuje, tak potom výjdu na povrch veci a vedeli by sme napríklad tomu predísť, alebo a oni sa aj potom hnevajú, keď odkladáme operácie kvôli tomuto, ale ono to je o tej bezpečnosti. Ono sa kedysi hovorilo, že hlavne anestézu treba prežiť pri chirurgických výkonoch, ale to platilo na začiatku v 1900 roku, kde anestéza bola akoby tá najnebezpečnejšia časť, ale to už dávno neplatí. Práve tým, že my si vieme nachystať všetko, vieme sa na to pripraviť, všetko sledujeme, tak už tá anestézia má svoje rizika, ale vieme veľa vecám predísť, len o nich musíme vedieť. Presne tak. Musíš mať všetky informácie, ktoré potrebuješ mať k tomu a preto je ten dotazník, preto je tam tých otázok tak strašne veľa. Dobre, no ale to sa všetko netýka len takto anestézii. Tak v tej anestézii to najlepšie vidno, pretože tam sa tie stavy dejú veľmi rýchlo, čiže je treba reagovať okamžite, ale tak aj bežne. Napríklad mne sa často stávalo, že prišiel pacient, niečo som sa ho spýtal a to sú tí takí, jak by som to nazval, nie úplne spolupracujúci pacienti, ktorí rovno povedia, však tam to máš v karte, tak si to pozri. No, príde s kartou, ktorá je hrubá jak Kočnerov spis a teraz ty tam máš hľadať z 93. poslednú anestézu, jaká bola. No, to je celkom problém. Áno, akože tie karty, až keď je, hej, lebo tak sú takí, ktorí ju chronicky nosia. No, ty hlavne on by ani nemal mať po správnosti. Karta nepatrí pacientovi, karta je majetok lekára, ktorý je obvodný a vlastne my nemáme, keďže elektronické zdravotníctvo funguje výborne a máme všetky informácie
cynismus. Áno. Tak my tie informácie ani nevieme kompletne vyťažiť a keď ten človek nevie o tých všetkých svojich ochoreniach, tak je to pre nás veľmi zložité to zohnať. Alebo donesie a je to Kočnerov spis, máš pravdu, no aj také to je. Ale pôsobí to tak neprofesionálne, nie, že keď príde za tebou doktor, ktorý sa ti niečo spýta a ty mu dáš celú kartu, však si to tam môže prečítať. Tak ako je to také zvláštne. Ale prečo sa to tak pýtame? Ja si z toho dôvodu, že nie na každého pacienta je toľko času, aby sme si dokázali do dôsledkov úplne prečítať celú tú dokumentáciu. A hlavne ten človek, ten pacient má najlepší prehľad o tom, čo mu je, aké má príznaky. No, ak sa o to zaujíma, alebo mu to bolo aj vysvetlené, pretože sú aj takí ľudia, ktorí proste im nikto nevysvetlil poriadne, že čo napríklad je, čo sa zistilo na nejakom vyšetrení. Dostane papier do ruky s nejakou diagnózou a nevysvetlené. To podľa mňa je veľký fail zdravotníctva, že nedostatočne vysvetľuje výsledky napríklad sona, CTčka, alebo čo ďalej. Hej, to je nepríjemné. Tam ležíš a on ťa sonuje, behá tam tou sondou po bruchu a iba No toto je najhoršie. Podá ti papier a čau. Teraz som tak bola na sone so sebou a presne šprtal, vrtal, chodil s tou sondou hore dole a totálne ticho. A ja teraz, že páča, čo? Nech povie aspoň alebo nie. Stačí si to slovce. Niečo, aby som vedela, kde sme, na čom sme. Ticho je, no, je to... Dobre je, keď popisuje, čo robí. Ja to robím, keď robíme nejaký výkon na pacientovi, ktorý je pri vedomí, tak napríklad, keď sa pýchajú centrálne venózne prístupy, tak ja vysvetľujem krok po kroku, lebo sama viem, veď aj my sme pacienti, sama viem, aké to je nepríjemné, keď nevieš nič. Proste, čo teraz sa ma chytí, pichne do mňa, čo teraz bude, čo zistil. Tak... Keby pekne vysvetľovali, tak by to veľmi pomohlo aj akoby zredukovať ten stres, ktorý máš z toho samotného vyšetrenia. Potom sa mu bojíš aj povedať už dačo. Áno, tak to samozrejme závisí aj od osobností, ale tak je aj veľa lekárov, ktorí k tomuto pristupujú zodpovedne, to je jasné. Mňa napríklad zaujíma, to je taká téma sama o sebe, hlavne v dnešnej dobe, možno sa to troška aj tým covidom zvýraznilo, výživové doplnky, rôzne typy nejakej kúry rastlinnej, môže nám to spraviť problém. Je treba o tom hovoriť, lebo napríklad my sa často pýtame na lieky, že aké lieky pravidelne užívate, čo užívate. Niektorí pacienti povedia, že užívajú vitamíny, ale viacej sa k tomu nejako nehrabeme a ten pacient to nepovažuje za liečbu. Takže je aj nejaký rastlinný prípravok liek? No, práve rastliny sú veľmi účinné, niektoré prípravky vedia veľmi skresliť aj liečbu inými liekmi, ale to napríklad dámy, ktoré užívajú antikoncepciu, dobre vedia, ktoré rastliny alebo iné lieky napríklad znižujú ich účinnosť, lebo to hneď zistíš. No, tak ako tam výsledky sú do 9 mesiacov jasné. Do 9 mesiacov jasné, že tak táto bylina mi moc nepomohla. To skúsim na budúcej. To sú byliny, ktoré zvyšujú alebo znižujú aktivitu rôznych enzymov v pečení, ktoré odbúravajú lieky alebo neodbúravajú lieky. A on to potom skresluje liečbu inými liekmi. Alebo aj liekmi, ktoré chceme dať potom v nemocnici ako liečbu nejakých ochorení alebo po nejakej operácii. A pravda je, že rastlinné prípravky vedia byť veľmi účinné. To není, že nejaká chémia, ktorú nebudem jesť, toto je prírodné. Oni tie prírodné látky vedia byť práve že veľmi účinné a skreslovať výsledky niektorých vyšetrení alebo efektivitu niektorých liekov. Ale áno, človek to nepovažuje za liek, pretože si to kúpiš voľne v lekárni, sú to kvapky, alebo sú to nejaké cukriky, ale efektivitu, keď sa to užíva pravidelne a je to naozaj prípravok, ktorý obsahuje dosť tých výťažkov, tak ono to veľmi skreslí. Ale na to by si mal dávať pozor aj lekár, ktorý robí tú anamnézu a pýta sa na lieky, tak musí aj vedieť, že tieto zrovna nepovažujeme veľmi za lieky, ale skôr za nejaké doplnky. A to isté platí aj napríklad o antikoncepcii, ktorá sa tak niektorí to nepovažujú za liek, lebo to nič nelieči, keď antikoncepcia primárne nelieči, hej, zabraňuje. Áno. Lieči traumy. Takže to tiež sa musíš spýtať. A hlavne nie všetky antikoncepcie sú tabletky, hej, že to ani ti nemusí prísť, lebo je to nejaká injekcia, ktorá sa dáva, alebo sú nejaké krúžky, ani ti to nemusí prísť, že vlastne toto sa ráta do liekov. Ale antikoncepcia tiež sama o sebe je veľká téma, ktorá pri operačných výkonoch alebo pri nejakých komplikáciách, alebo to môže byť priamo spôsobiť nejaké ochorenia, komplikácie a musíme o nich vedieť. Problém napríklad je aj keď človek zabudne, že nejaký liek užil
A nás tak volali záchrankou na byt, pacient mal, volali ho, že mu buší srdce a oni sa tam prišli, teraz na EKG mal strašne rýchly rytmus, pýtam sa ho, aké lieky užíva, teraz doniesol zoznam tých liekov, pýtam sa ho, čo z tohto ste užili, lebo mal tam aj tie lieky na tú arytmiu, na to rýchle srdce. Že on to neužil a srdce cvála. Dobre, tak podáš. A potom z neho vylezie, že on toto užil. A niektoré lieky sa nie dobre kombinujú. Na to si treba dávať pozor. Našťastie sa nič nestalo, ale vtedy mi nebolo do tanca. Tlaky na hrudníku necítil len on, ale ty, hej. Tlaky na hrudníku sme mali obaja a tachykardiu tiež. S tým rozdielom, že u jedného ten liek bol podaný, u teba nie zatiaľ. Ešte nemáš ani žilu pichnutú. Je to tak. Ja napríklad možno z môjho hľadiska ešte, čo som si všimol, je, že tak ako je spoločnosť rozdelená, že sú veci, o ktorých sa rozpráva a o ktorých sa nerozpráva, tak tí pacienti tak vnímajú aj niektoré lieky. Napríklad veľa pacientov nerozpráva o psychiatrických liekoch. Že pýtame sa na anamnézu, on vymenuje všetky lieky na tlak, na cukor, hoci čo mu napadne, ale tie psychiatrické sa veľakrát zatajujú. A to sú zrovna lieky, ktoré napríklad v tej anestéze môžu spôsobiť problém, ale aj pri bežnej liečbe. To sú lieky, ktoré majú veľmi veľa kombinácií s inými liečivami a môže to spôsobiť fatálne následky. Hej? Veľmi často to tí pacienti zatajujú. Ja tomu rozumiem, že to sú témy, ktoré sú náročné a o ktorých sa bežne nerozpráva, ale zrovna túto liečbu je treba priznať. Máme na to aj nejaké štúdie? Vieš o tom, že by niekto niečo vedeli sme, že koľko ľudí zatajuje tie lieky? Myslím si, že na toto konkrétne štúdie nie sú. Zatiaľ som teda takú nenašiel, môžeme sa na to potom pozrieť. Ale to iba tak empiricky z toho, čo nám vychádza. Ono to asi dosť závisia od tej kultúry, lebo keď si zoberieš, že ako sme my boli vychovaní, tak teda ty si vyrastala v inej dobe, nie, že by som sa snažil niečo naznačiť. Prepáč, ja som dinosaurus. Hej, no, už čo to pamätáš? Ja už mám zub času. Áno, už je to tá protéza času. Nie je to už úplne zubko. Vyklápačka. No, ale čo som tým chcel povedať je, že o určitých témach sa v minulosti vôbec nerozprávalo. A to boli najmä tie duševné témy. Takisto aj o sexe. Hej, to boli témy, ktoré boli vždy tabu. Alebo sa tak nejako podpultovo desí. Iba tak pochechtávali. A medzi vami mladými už je to v poriadku, hej? No tak my s normálnymi zubmi. Myslím si, že to je v tejto kultúre tak nejako zakorenené, že o určitých veciach sa nerozpráva, nie je to úplne v poriadku. Čiže tieto lieky, najmä tie psychiatrické, je fajn hovoriť o nich. Nemusíte každému, hej, akože idem na nákup, predávačka zase nepotrebuje úplne vedieť o tom, čo užívate, ale tí lekári by bolo fajn. Veď aj na záchranke sama vie, že utlmiť niekoho, lebo je nepokojný a dáš mu k jeho liečbe ešte ďalšiu liečbu, tak bude utlmený dosť. No toto je veľké peklo, keď už tí pacienti majú veľa liekov na tlmenie a aj od bolesti také už veľmi silné lieky, ktoré už aj pritlmujú vedomie a sú treba rozrušení, agitovaní alebo nejako zhoršené ich ochorenie a potrebuješ ich prisedovať, pritlmiť. Tak to sa veľmi zle kombinuje. To už sú potom také veci, že už treba byť veľmi na pozore, lebo už aj malá dávka môže viesť k tomu, že to veľmi, veľmi utlmíš pacienta až viac, ako by si chcel. Ale s tými antidepresívami, ja som jazdievala na koňoch, mali sme jednoho koňa v stajni, koň tučný, tak sa mu moc hýbať nechcelo. A prišla majiteľka, pozerá na koňa. Pejko, ty máš dneska depresiu. Dneska nepôjdeme trénovať. A šupla mu tabletku antidepresiu, čo nosila so sebou. A ty kúkáže, že Pejko nevyzerá depresívne, ale chápem situáciu. Pani si nechcela jazdiť. Môže byť, že predpisuješ lieky pacientovi a on pejko z nich. Pejko, papa, pejko potom kúka do steny a myslí si, že klusá. A pejko, papa, antidepresíva a priberá a je spokojnúčky. No tak byť. To pri tej psychiatrickej liečbe sa stáva často, že užívate lieky, ale aj pri tých kardiologických, keď teda sú ochorenia srdca, rôzne tie lieky sa podávajú sa s nejakým účelom a hlavne čím dlhšie sa užívajú, tým lepšie výsledky. Vo veľa prípadoch. Čiže keď niekto vynecháva chronicky tú liečbu, tak sa to dá veľmi rýchlo zistiť, najmä aj u takých diabetikov, cukrovkárov. Teda. Ale vravíš, že Pejko bude mať dobré srdce, hej? Pejko bude mať výborné srdce a hlavne Pejko už sa mu nebude sa beať, lebo ten bude šťastný aj v leže. Ale ešte tu máme jeden taký problémik. Ono to nie je úplne klamanie, ako
klamanie telom, ako... Počkaj, že, akými ako by som ti to povedala, že je mi zle, ale tvárim sa, že mi je dobre. Alebo že boli vás to... Ani Počkaj, nie. myslíš teda mužskú a ženskú chrípku? Že áno, ženská chrípka, pani má 41,5 stupňa Celzia, zjedla jeden paralel, teda ho iba oblízla, lebo nemala čas, lebo okna umývala, a potom máš chlapa, ktorý má trocha zahlinený nos a už tam umiera? No, je to niečo na tento spôsob, alebo porovnáš fotbalistu, ktorý zakopne a leží tam a bolesti najväčšie 10 z 10, alebo vidíš hokejistu, ktorý práve dostal do hlavy. Je ti jasné, že má otraz mozgu a vidí trojmo a rozpráva ti, že on pôjde, idem, hrám. A to sa volá disimulácia. A to akoby nie je to klamanie, ale je to akoby zlepšovanie alebo zhoršovanie toho stavu, ktorý máš. A to tiež je dôležité rozpoznať, lebo ono to je iné potom, keď niekto naozaj objektívne má extrémne silnú bolesť a nemá. Áno. Je to tak. Napríklad, ja neviem, myslím, že ty si spomínala, že si mala skúsenosti aj s tým, že si robila zdravotnícky dozor počas rôznych akcií. Ježiši, a nechcem otvárať staré rany, ale Myslíš MMA? Myslím MMA. To boli Myslíš, že tam sa objavovala disimulácia? Máš taký pocit? To boli najťažšie zarobené peniaze v mojom živote. Zdravotnícky dozor na MMA. Akože tí, čo to robia, klobúk dole, vydržia všetko. Bolesť má úplne iný pojem, ale tam fakt musíš byť zenmajster pokoja. Áno, on vošiel do oktagónu s jedným ksichtom, s iným ksichtom vyšiel von. Tebe bolo jasné, že mal nos do boka, že má ten nos zlomený aspoň na 3-krát. Prišiel za tebou, už naprav mi to. A to bolí, hej, akože bolí. A daj sem, ja si to napravím sám. Ty vole, akože klalab dole, niektorí znesú. Oni vydržia. Ja už by som... A tak zase toto nemala si problém to rozoznať úplne, lebo tam všade tie obrazovky, čiže vidíš, jak ho tam naklada do tej hlavy. Áno, ja keď som sa aj nechcela pozerať, ja som to mala aj z replaya niekoľkokrát. No, to sú situácie, že sa tam objavíš a ani tam nechceš byť. Vieš, lebo na záchranke si zvyknutý, že ťa zavolajú, už sa to stalo. Ty tam prídeš a už je to dokonané, už sa to stalo. Ale na tom MMA kúkáš ešte, že... A teraz nevieš, komu máš držať palce, lebo ty prehráš vždy. Rozhodcovi. Tomu, čo to preruší, skôr ako vykrváca. Ale akože zážitok to bol, to uznávam, no. To je tá disimulácia, teda v jeho No podobe. áno, to bola disimulácia, lebo tam si počul, tam počuješ, ako mu zlomí rebro. A on mu ho zlomil, to bolo vidno, aj si to potom kryl a ten to zistil, že ho to tam boli, tak ho tam opakovane mu na to miesto útočil, to je stratégia, som zistila, hej. To nechceš ako doktor vedieť. A on prišiel, bolí ťa to? Bo ten prach bolesti už majú posunutý úplne inde, hej. Keď to bol normálny človek, čo by takto dostal, tak by ho tam inak krútilo. Ale to už je potom podľa mňa o tom zvyku, ktorý oni majú. Ale áno, aj disimul, lebo tá celková situácia mu nedovoluje prejaviť slabosť, no tak musíš aj s týmto rátať, no, že sú situácie. Tak ja keď sa zamyslím, tak pre mňa asi traumatický zážitok bol tiež takýto z týchto zdravotníckych dozorov, ale ja som bol na detskej hádzanej. Hej, tam boli tí deti, jak tam hádzali s tými loptičkami, padali na hlavy takisto, dosť intenzívne. Ale tí rodičia, ktorí boli tam za jediným cieľom, aby ich dieťa bolo prvé, absolútne nechceli spolupracovať, neuvedomovali si, že tam môže dôjsť k úrazu. A aj to dieťa, ktoré samé hovorilo, že sa mu točí hlava, je mu navracanie a mal všetky príznaky toho, že nie je to úplne OK, presvedčil, že hrať ide. Takže niekedy to je, najmä u tých detí, dosť nebezpečné. No my musíme proste aj celé tie okolnosti zhodnotiť. A to, čo nám ten človek hovorí, alebo nehovorí, alebo prejavuje, alebo neprejavuje, prebehnúť filtrom skúsenosti. A to je to, že skúsenosti naberáš postupne. Dobre, takže klamať môžeme, hej? Lebo ty to aj tak rozpoznáš. Tak teda by som to po tejto polhodine rozhovoru som to pochopil. To si veľmi dobre, Maťko, pochopil. Presne to bol cieľ. Áno, oplatí sa klamať lekárovi, lebo potom sa nič nestane. Áno, ja si myslím, že by ste ho mohli vyskúšať. Nadhodíte a že ak sa chytá, je z tých bystrejších. Ako neodporúčam to robiť v službe o 3:00 v noci, hej? Ono už tie mozgové bunky nepracujú tak po tých 20 hodinách. No dobre, ja ťa rovno stopnem. Nie. Dobre, moja odpoveď neklamať. Nie. Dobre, no ja nie je to dobré, Maťko. Okay. Keď budeš klamať doktorovi, niekde sa to vráti. A keď klamem samému sebe, to je to isté? Tak to klam sa. Kľudne sa klam, že si pekný alebo múdry. Dobre. No, tí ľudia aj tak vidia, takže...
A prečo si myslíš, že tí ľudia ešte klamú? Prečo klamú? Že čo ich k tomu vedie, myslíš? Hej. No tak, ako sme spomenuli, určite to môže byť aj tým, že máme tendenciu vyzerať dobre v očiach iných. To som pochopila. Ale ono to klamstvo je také relatívne. Veľakrát tí ľudia ani nevedia, že to majú považovať za niečo podstatné. Že tie údaje im neprídu také zásadné. Podľa mňa sa boja aj. Môže byť, určite. Ako ono to je dosť individuálne a tých motivov, prečo to je veľa. Že ich budeš ako rodič karhať. A povieš im, no ale to ste nemali, no a to si ako predstavujete a tieto, vieš, také tie debilné keci zdravotníkov, myslíš keď to, že kde ste mali doteraz? Áno. Vôbec, s akým som sa nestretol, vôbec neviem. Áno, môže byť. Ako tých faktorov, ktoré tam hrajú úlohu, je naozaj veľa. Je to individuálne. Naozaj, možno aj strach z toho, že budem odsúdený, že sa budú na mňa pozerať zhora, že som nejaký menej cenný. Alebo ťa bude karhať jak malé decko, doktor. Môže sa stať. Povedzme si, že sú nejaké chyby v Matrixe v tomto systéme našom. Áno, máme ešte rezervy. Dobre, ja myslím, že sme túto tému celkom poprevracali. Prečo sa teda neoplatí klamať lekárovi? Som to pochopil. A ak budete mať k tomu nejaké dotazy, pripomienky, otázky, nápady a návrhy, kľudne píšte, volajte, faxujte, posielajte korešpondenčné lístky. My to s Maťom skúsime spracovať. Čítať. Ja príjmam morzovku, neviem ako ty. Čítať moc neviem, poprosím v morzeovke. To tak nejak... A my túto tému potom môžeme ešte rozpracovať. Zatiaľ sa majte krásne. Ahojte. Čavo.